Blíži sa koniec roka a väčšina športov bilancuje. V poslednom mesiaci roka finišuje aj slovenský futsal. Pridelenie kvalifikačnej skupiny o postup na majstrovstvá Európy a účasť slovenskej 21 na neoficiálnych majstrovstvách Európy v Petrohrade, to sú otázky pre predsedu slovenského futsalu Juraja Totka. Ste spokojní so žrebom? V počiatku sme mali zmiešané pocity, keď sme tam išli, lebo z prvého koša nám ostali ešte mužstvá Portugalska a Ruska, ktoré sme si vyslovene neprijali. A želali sme si Českú republiku a respektíve Azerbajdžan. Nakoniec nám vylosovali mužstvo Azerbajdžanu. Nesmieme zabúdať na to, že mužstvo Azerbajdžanu je niekoľko brazílskych hráčov, takže nás čaká dosť ťažká úloha toto mužstvo poraziť. Čo sa týka tretieho koša, dostali sme asi najsilnejšieho supera, je to mužstvo Bosny a Hercegoviny, ale myslím si, že rozdiely medzi druhým, tretím košom a niektorými mužstvami prvého koša nie sú až také veľké, takže v konečnom dôsledku môžeme byť so žrebom spokojní a dúfam, že sa nám podarí splniť náš cieľ. Po úspešnom organizovaní turnaje Vyšegrad Four Nations Futsal Cup ide slovenský futsal opäť do veľkého projektu. Trúfate si organizačne aj finančne takýto projekt zvládnuť? Slovenský futsal prostredníctvom Slovenského futbalového zväzu požiadal o usporiadanie kvalifikačnej skupiny, ktorá nám bola pridelená. Takže koncom marca sa bude hrať na Slovensku kvalifikačná skupina, z ktorej cieľom je postúpiť. Čo sa týka organizácie, máme skúsenosti už jednak v spolupráci so Slovmatikom Ligy majstrov, ale aj tej Vyšehradskej štvorky, ktorú sme zvládli vďaka nášmu partnerovi, športovému a tréningovému centru v Púchove. Nielen z organizačnej stránky, ale aj finančnej. Budeme musieť asi na túto akciu trošku pozháňať viac partnerov, aby sme to úplne finančne pokryli a pevne verím, že v tomto nás podporí aj Slovenský futbalový zväz. Aká je predstava vedenia slovenského futsalu o príprave na kvalifikáciu, nakoľko o postupe dokonca z prvého miesta sa vo futsalových kruhoch nahlas hovorí? Sú predpoklady, že cieľ reprezentácie je konečne postúpiť na veľké podujatia. Počítame, že na majstrovstvách Európy v Belgicku budeme. Hovoriť o tom, či skončíme v skupine prvý, druhý alebo tretí, je ťažké teraz hovoriť, lebo tie mužstvá sú vyrovnané, ale ten cieľ je jednoznačný. Zúčastniť sa majstrovstiev Európy v roku 2014 v Belgicku. Tento cieľ bude mať na starosti tréner a hráči, aby ho splnili, to už necháme na nich. Čo sa týka prípravy, tak sme začali rokovania s portugalskou reprezentáciou, aby sme v asociačnom termíne začiatkom januára s nimi odohrali 2 prípravné zápasy. Vedenie slovenského futsalu sa bude snažiť do konca marca 2013 pripraviť kvalifikačné podmienky pre našich reprezentantov čo najkvalitnejšie. 4. decembra sa reprezentačný tréner Ján Janík dozvedel o 2 súperoch kvalifikácie na majstrovstvá Európy 2014 vo futsale. Treba povedať, že sme naozaj mohli dopadnúť aj horšie v Nyone pri losovaní. V každom prípade sme sa chceli vyhnúť Španielom, Talianom, Portugalcom, Rusom. To znamená, z tohoto pohľadu môžeme byť spokojní. Predsa len Azerbajdžan je síce z prvého koša, ale myslím si, že je to relatívne hrateľný súper. Čo sa týka Bosny a Hercegoviny, to je trošku pre nás neznáma. Musíme naozaj čo najrýchlejšie zistiť o nich, čo sa dá a zanalyzovať si ich hru a pripraviť sa na nich. Bude to veľmi dôležitý zápas. Očakávame od toho, že z tej kvalifikačnej skupiny k nám príde Nórsko pravdepodobne, ale samozrejme tá kvalifikačná skupina sa ešte len bude hrať. Čiže celkovo možno povedať, že tá spokojnosť je na mieste. S Portugalskom a Srbskom budeme skúšať alebo len doľaďovať formu? Požiadavka bola v januárovom asociačnom termíne hrať so súperom z prvého koša. Portugálci predbežne prislúbili účasť, veci sa doľaďujú. V prípade, že by to nevyšlo s Portugalskom, tak by prichádzalo do úvahy možno Srbsko, Chorvátsko, uvidíme. Ale v každom prípade ideme cestou do marca hrať ťažké zápasy, ktoré naozaj naše mužstvo veľmi dobre preveria. A ja si budem ako tréner mať možnosť naozaj odskúšať rôzne varianty hráčskeho kádra. Takže po tejto stránke to zatiaľ máme tak naplánované na tých 90% a všetko sa doľaďuje. Prelaďme na 21. S akými ambíciami cestujete do Ruska na majstrovstvá Európy? Tak naše ambície, nejdeme určite v porazneckej nálade, chceme získavať nejaké body
Vieme veľmi dobre, že nás čakajú hlavne prvé dva zápasy s veľmi kvalitnými mužstvami. Taliansko a Rusko patria k špičke 21. Kto je favoritom skupiny či celého turnaja? Na koho budete vsádzať v zostave? Favorita je ťažko určiť. Určite domáci Rusi to budú chcieť vyhrať, keďže sú usporiadatelia. Veľmi silný kader, tam budú mať aj Taliani, aj Irán, aj Portugalci, takže podľa mňa z týchto štyroch zíde ten víťaz tohto turnaja. Jasne, chceli by sme aj my niečo tam uhrať. 21 sa v utorok 11. decembra vybrala reprezentovať do Petrohradu. Kto je naším najväčším talentom? Tak náš najväčší talent, alebo najväčšia nádej je Tomáš Drahovský, ktorý je aj kapitánom mužstva, ktorý už je aj v širšom kadri A mužstva, tak hlavne od neho očakávam kvalitné výkony a že to mužstvo trošku potiahne. Budeš lídrom reprezentačnej 21. Čo chceš priniesť do kabíny ako kapitán a hráč, ktorý má za sebou ťažké medzinárodné zápasy seniorov? Hlavne by som chcel chlapcom čo najviac pomôcť, pretože ja som nejaké tie ťažšie zápasy už hral a vlastne uľahčiť im túto situáciu, pretože pre nich to vlastne budú prvé zápasy s takýmito supermi, ktorí sú európska špička vlastne. Takže chcem čo najviac im pomôcť a trošku zobrať to aj na seba, na svoje plece, aby to bolo aj na mne. Budem ich chcieť hlavne nabudiť, aby si vlastne ten turnaj užili, pretože možno už taká možnosť nepríde v dohľadnej dobe a tí superi vlastne, každý z nich má veľké meno. Čakajú nás náročné súboje, nielen psychicky, ale aj fyzicky. Čo podľa teba by bolo úspechom v ďalekom ruskom Petrohrade? Zahrať aspoň v tých prvých dvoch zápasoch s tými Rusmi a s tými Talianmi, pokúsiť sa aspoň nejakú tú vyrovnanejšiu partiu. Nech to nie je vlastne, aby sme aj my ukázali, že vieme hrať futsal a dokážeme aj my ich trošku aspoň potrafiť. Čakajú nás náročné súboje. Čo podľa teba by bolo úspechom v ďalekom ruskom Petrohrade? Aký je tvoj futsalový vzor? Futsalovým, tak jasné, asi pre každého bol vzorom aj je Falcao, tak on je takým najväčším vzorom. Aj prínosom vlastne vo futsale. Zo Slovenska viac menej Peter Kozar. Je to môj veľmi dobrý kamarát a vlastne pri ňom som aj začal hrať futsal. On ma aj začal trénovať. Vo svetovom rankingu patrí Slovensku 17. miesto a v Európe 9. z 53 reprezentačných výberov. Nielen umiestnenie, ale aj výsledky robia slovenskému športu dobré meno.